Z rána sa môžu lokálne tvoriť hmly, preto pri nich spomalte. Okrem toho bude aj veterno. Dnešná noc má byť postupne od západu jasná až polooblačná s možnosťou tvorby ojedinelých raných hmiel. Do rána sa vzduch ochladí na +3 až -4 stupne. Veterno bude najmä v horských oblastiach. Zajtrajšie počasie už bude oveľa slnečnejšie, ako bolo to dnešné, a bude aj teplejšie. Vietor nám však jarnú idylku ešte nedaruje. V nárazoch má fúkať okolo 35 až 55, na horách a na východe okolo 70 km za hodinu. Na západnom Slovensku má byť jasno, prípadne iba malá oblačnosť s rannými lokálnymi hmlami. Cez deň sa oteplí na 11 až 15 stupňov, bude veterno. Na strednom Slovensku bude prevažne polooblačno, na severe prechodne až oblačno s možnosťou výskytu ojedinelých slabých zrážok. Teplota tam vystúpi na 7 až 9 stupňov, na juhu sa oteplí až do 14 stupňov. Aj na východe nášho územia bude zajtra zväčša polooblačno, lokálne až oblačno. Aj tu sa v horských oblastiach môžu vyskytnúť slabé zrážky. Teplota vystúpi na 8 až 13 stupňov. Znovu upozorňujeme na vietor v nárazoch 55 až 70 km za hodinu, a to aj v nižších polohách. Na horách sa tiež môžu vyskytnúť slabé snehové, na podhorí dažďové zrážky. Bude poriadne veterno a v nadmorskej výške 1500 metrov sa teplota vyšplhá na -2 stupne. Bio nás poteší, bude len na jednotke, a to je slabá záťaž. Počas piatku začne od severozápadu pribúdať frontálna oblačnosť. Tá pokazí počasie nielen cez víkend, ale aj na začiatku budúceho týždňa. Pripravte sa teda na zamračenú oblohu s dažďom a prehánkami, od stredných polôch snehovými. V piatok vystúpi teplota na 8 až 16 stupňov, cez víkend 4 až 11, no a v pondelok od 6 až do 15 stupňov. Nasleduje počasie v Európe. V Španielsku bude zajtra polojasno až oblačno, v Barcelone okolo 22 stupňov. V tureckom Istanbule očakávajú prehánky s teplotou okolo 10 stupňov. Podobne má byť aj v Osle, okolo 7 stupňov. V Paríži počítajte s príjemným počasím a 18 stupňami. Na britských ostrovoch je zhruba od 10 až do 15 stupňov. No a na záver ešte snehové správy. V týchto strediskách si stále dobre zaližujete. Napríklad na Štrbskom plese je asi meter snehu. Ešte lepšie sú na tom Roháče Spálená, kde je až 120 cm. Martinky hlásia 50 cm a takmer rovnako dobre majú aj v Telgárte, kde je až okolo pol metra snehu. Toľko z počasia, prežite pekný večer a dovidenia zajtra.